Takže ahoj, toto je nové video, viem, že už sme dlho nenatáčali, takže teraz ukážeme našich nových pečopov, takže tu sú. Ahoj, ako sa voláš? Ja som Bela. Takže, toto je Bela, je to náš biely psík, budeme hlasovať, komu sa páči Bela, nech napíše do komentu Bela. Takže, mala ku sebe takúto peknú kartičku. Ideme ďalej. Ahoj, ahoj. Ako sa voláš? Ja som Blue. Blue. Takže komu sa páči Blue, nech dá do komentu Blue. A má k sebe takúto kartičku. To je tiež pekná. A ty si? Ja som Ricky. Toto je Ricky. Komu sa páči tuleník Ricky? Nech do komentu napíše meno Ricky a má ku sebe takúto kartičku. Takže Bela, ahoj. Blue, ahoj. Ricky, ahoj. Takže tuleník Ricky. Hlas číslo 3. Škrečok Blue. Hlas číslo 2. A Bela, pes Bela. Hlas číslo 1. Hlasujte! Chceme vidieť, kto je najkrajší. A kto bude hlasovať? Teda, a kto bude mať najviac hlasov, ten bude hrať v novom videu. Takže dúfam, že tam bude veľa hlasov. A ešte niečo. Bola ku ním takáto kartička. To vyzerá. Tak to vyzerá znútra. Takže škrečok, pes, nejaký sloník, nejaký pes ďalší, včelička. Môžete si to popozerať. Najviac sa mi páči táto činčielka. Takže tak. Takáto kartička. A stáli €99, ale obal bohužiaľ už o to nemáme. Tak, to je všetko, tak zatiaľ ahoj v novom videu. Čauky!